Základne máme pripravenú všetko na druhý pokus týmu Senohrad. Už pripravené máme. Tak poďme na to. Senohrad v prvom pokuse, ako som spomínal, 16.45, určite budú chcieť vylepšovať aj časomieru. Už pripravenú budeme mať, teraz už je pripravené úplne všetko. Senohrad muži, poďme na to. Hľadiska vybehli do svojho brojov pokusu, sústrieme po hlavi, aby všetka...